Čaute YouTube, vítajte na Sokotre. Vycestovala som na Sokotru, miesto, ktoré National Geographic označuje za jedno z najzvláštnejších na planéte kvôli prírode, ktorá sa tu vyvíjala izolovane milióny rokov. Veľká časť rastlín a zvierat existuje len tu. Áno, je to extrémne fotogenické, ale treba povedať aj B. Sokotra patrí k Jemenu, krajine, kde prebieha dlhodobý ozbrojený konflikt a kam sa cestovanie oficiálne neodporúča. Na ostrov môže prísť len niekoľko tisíc ľudí ročne. Nie preto, aby to znelo exkluzívne, ale preto, že ekosystém je extrémne krehký a masový turizmus by ho jednoducho zničil. Nie je to výlet pre každého, nie je to ani pohodlné, ale je to nezabudnutelné. Takto vyzerá človek, ktorý cestuje 26 hodín, chýba mi spánok, ale oficiálne som vstúpila do 48. krajiny v svojom živote. Prisahám, že som sa zobudila na pláži. Čaute YouTube! Long time no see. Prvý deň bol devastačný, čo si budeme. Ani vám neviem povedať, aký je to úžasný pocit vyspať sa po toľkých hodinách. Teraz pijem Nesku a dala som si k tomu ďatle. Cítim sa ako znovu zrodená. Toto je náš hotel na najbližšie 2 dni. Idem si do auta po veci. Tomuto sa nevyrovná ani all inclusive 6 hviezd, ani keby tam prídem private jetom. Vidím tu mojich spolucestujúcich, je nás tu dokopy 13, prišla som sama, zvyšok sú proste random ľudia. Tu je každý sám za seba. Tu si každý hľadí svoje, ale nie si tu sám. Chcela by som vedieť, aké zvieratko tu robí tieto pyramidky. Možno radšej ani nechcela vedieť. Mám to ukázať ešte z diaľky. Stojím na hebkom piesku. Za mnou sú majestátne hory. Predo mnou je azurové more. Ja už neviem, čo môže byť viac kontakt s prírodou. Tour. Tu mám kufor, kde mám všetky možné harampády, batoh, ktorého sa nabíjam, lebo tu nie je elektrina, takže zobrala som si so sebou powerbanky. Mám tu čelovku, kozmetiku, mám raňajkové kaše, na druhej strane mám veci, v ktorých som prišla, tu mám niekde obal na špinavé prádlo. Mám deku, máme hrubý madrac a všetko je čistúčke, pekné. Teraz je čas na raňajky. Potom moja skupinka odchádza do jaskyne. Ale ja nechápem koncept jaskyne. Vôbec sa mi nepáči, že môžem straviť deň na pláži a mala by som sa ísť zavrieť do jaskyne s netopiermi, kde je tma, vlhko, hrozne veľa pavúkov a hmyzu. Takže ja som sa rozhodla proste užiť si deň na slniečku. Inak ľudia sú prekvapení, že nepijem. Že je úplne bežné, že keď prídem do novej partie a poviem, že nepijem, tak to vyvolá diskusiu, že vôbec nepiješ, alebo ako je to možné, že kedy piješ? Keď si dám výnimočne vínko alebo niečo, na to musí byť fakt, že špeciálna nálada. Ani nie príležitosť, lebo je kopec príležitostí, ktoré odmietam, ale tú náladu na alkohol mám zriedka. Ja viem, čo nasleduje na druhý deň, a ja som proste neznesiteľná. Pre seba, ale aj pre celé okolie. A ten alkohol zo mňa vyťahuje to najhoršie. Máte to niekto tak podobne, že ste fakt odporní? Každý mi vadí, všetko mi vadí. Ale keď ma uvidíte piť, tak nie som abstinent. Toto je Duna, na ktorú dnes budem kráčať. A všade takto sú tu kempíky. Jeden kempík, druhý kempík, tretí kempík. Bývame kdesi tamto. To vyšľap bol celkom hardcore, ale je ideálne a optimálne svetlo na fotky, lebo je to mekučké a krásne a celé je to také snené. Práve som si uvedomila, že od čias, kedy vznikol internet, ja som nikdy nebola dlhšie ako 2 dni bez internetu. Takže na tomto mieste práve teraz mám svoj rekord. Bez signálu, bez siete, bez internetu, bez informácií. Zatiaľ nemám žiadne abstiaky našťastie, ale je to nepríjemný pocit nedať o sebe vedieť. Viem, že Peťo na to čaká, mamka na to čaká, je to zvláštny pocit. Presúvame sa do ďalšieho kempu. Tentokrát sa ubytujem medzi stany, lebo som bola krajný stan a teda som nemala suseda po pravej strane. A v noci som sa bála,
Takto keď ste bez signálu, okolo vás je silný šum mora, že keď budete kričať o pomoc, vás nebude vôbec nikto počuť. Pri zaspávaní mi chodili tie najhrozivejšie myšlienky a dokonca som sa bála natoľko, že som nevedela zaspať, takže zobrala som si nôž z kuchyne a dodalo mi to pocit väčšieho bezpečia, aj keď mi to nepomohlo, aby som kľudne spala. Skôr ma napadali scenáre, ako by som sa obránila. Idem vám ukázať, na akých autách jazdíme. Toto je naša rezerva. Takže nemôže sa nám stať, že by nám odišla pneumatika, lebo by sme boli úplne v riti. Najťažšie na tomto tripe je, že toto je náš záchod. A občas, keď sa naplní, lebo nás je tu fakt veľa, tak z toho tečie. Je mi to špatne. Takže príroda je riešenie. Number 1, number 2. Solution. Teraz idem do Infinity bazéna, samozrejme prírodného, a mal by tam byť výhľad na oceán. Som zvedavá, čo to bude. Vlhčené servítky, to najdôležitejšie, čo potrebujete v takýchto krajinách. Pretože tu nie sú spršky. Toto je náš tím, 3 auta nás rozvážajú a stav nám pomáha skladať, rozkladať stany, variť, upratovať. Takže máme tu full service. Máme pobalené auto a zase cestujeme. Ukazujem vám 100 eur premenených na ich lokálne peniaze a za ten týždeň som ich nedokázala minúť. Toto je dnešné kúpalisko. Akurát sme natrafili na ďalšiu skupinku Čechov a Slovákov, takže máme tu také malé československé kúpalisko. A včera sme akurát riešili kauzičku, pretože našli sme v aute lyžičku, škrtidlo a injekčnú striekačku. Takže bude sa to riešiť, bude sa to nahlasovať. Je to prúser a hlavne, však viete, že som poserko, takže ten pocit bezpečia sa chvíľu zlepšil. A teraz zase je taký, že tu máme nejakého feťáka a je to možné, ale ten istý problém riešime úplne všade. Všade vo svete. Vlastne som aj pohoršená z toho, čo všetko sa teraz deje v Bratislave a prečo sa to nerieši, keď dobre vieme, kde sú várne a predajné miesta týchto pikerov. Dokonca suseda bola na polícii a namiesto pomoci a nejakého zápisu a ja neviem, razie toho bytu, tak sa jej pýtali, že a vy odkiaľ viete, že sú drogy, aj vyberiete drogy? Oni hovoria, že sa to rieši a v tej Bratislave mám pocit, že sa to iba množí a nič sa nerieši, takže je to nepríjemné prísť do kontaktu s takýmto pocitom aj s takýmto človekom. Netuším, ako sa to stalo, ale deje sa tu bežne, že sa prepije čas na telefóne. A teda namiesto 5. mi zazvonil budík o 4. Zobudila som sa, išla som na východ slnka a čakám tu už hodinu. A on ešte je za horizontom. Viete, ako viem, že už je 5 hodín? Že vidím ďalšieho zobudeného človeka, ktorý mal správne nastavený budík. A toto je prosím pekne Euka, naša delegátka. A ja neviem, ako je možné, že Flying Bananas má takých dobrých delegátov. Toto je náš kemp. A tu nás čaká prekvapenie. Máme tu ťavy, tak to som že vôbec nečakala. Dnes už by sme sa mali presnúť do lesa k dračím stromom. To najlepšie iba začína a to sme tu 4. deň a každý deň je nabitý takými scenériami a zážitkami, aké som nezažila nikde inde na svete. Chýba mi Donka. Donka je taká malá verzia ťavičky. Prosím, pekne našli sme v púšti sprchy. Sú spojené so záchodom, takže je to taký bidetík, s ktorým sa budem sprchovať, ale je to stále lepšie ako nič. Ideme na to. Máme tu running joke. Ja som zaukolovala Dalibora, nech mi chytí kozu a ono sa to fakt stalo. Misia úspešná. Tak to je strašne zlát. V tom tričku, čo máš na mne rád,
Preplavím rieku, more, oceán. Baví ma sa to, pretože ťa mám. Vrátiš sa mi ráno. To by sa to stálo. Náš čas v tom tričku, čo máš na mne rád. Normálne my ideme a videli sme ťavy v prírode. Trošičku som sa nechala uniesť a na východ slnka som išla do lesa. No len teraz som trošku dezorientovaná a tu nikde nie je cesta. Takže kráčam intuitívne. It was at this moment that she knew. She fucked up. Toto nebol najbystrejší nápad. A už začali pred 10 minútami raňajky a ja som niekde v lese. A neviem sa zorientovať. Jediná upokojujúca správa je, že tu nie sú predátori. Ale nemám ani vodu, to ma tiež neteší. Ale že úplne som v piči stratená. Porazí ma. 2 hours later. Čo iné by som mohla dať do vlogu? Look at this. Yes, I'm looking. Že som sa stratila v lese a natrafila som na pastiera, ktorý ma ide odprevadiť k skupinke. Tak toto bol najhorší zážitok ever. No čo som retardovaná. A zrazu sa posúvalo slnko. A ja som tým pádom nevedela, že z ktorého bodu vychádzalo. Tak som sa vôbec nevedela orientovať. A ja keby nestretnem tohto pastiera, tak ja fakt neviem. Úprimne hovorím, že som si vykričala hlasivky. Jedine, čo mi odkričalo naspäť, bola koza. A stála som na mieste. V momente, keď som sa stratila, si vravím, že či sa iba nevzdialujem, tak proste budem čakať. Tak som setkala a kričala help! Ježiš, mami, keď toto vidíš, tak práve som mohla sa stratiť medzi dračími strommi. To by bol ikonik odchod. Dobre, na navigácii ešte budem musieť popracovať. Ja som sa prihlásila do leteckej akadémie a robím si piloťák, ale predmet navigácie sme ešte nemali. A myslela som si, že som perfektná v orientácii, ale budem sa musieť do toho predmetu mrknúť. Do piči, to bolo hrozné. Tak, prosím pekne, dostala som sa do kempu a vidím ľudí. Som spokojnejšia, avšak toto nie je môj kemp. Tu nie sú moji ľudia. No teraz začína záchranná misia. 5 minutes later. Tak som nečakala, že príde tento moment. Vidíš, nie nervov. Stačí byť trpezlivý a ten okamih príde. Na šťastlivý návrat. Áno, na zdravíčko. Na východy slnka. Na pastierov. A som kričala, že help, hello, help. Ježišmaria. Som si dala SPF-ko, čakala. No, proste, bol to príšerný pocit. A myslela som si, že mne by sa to nemohlo stať. Poučenie, ja som rada, že som tu. Blíži sa koniec. Balíme naše stanové mesto a letíme Abu Dhabi. Práve sme si všimli, že na letenke máme smoking allowed. Ak to bude skutočne v praxi fungovať, tak si dám prvú cigaretu tohto výletu. To by bol brutál zážitok, ak sa to podarí.